Poďte si dnes so mňou upiecť voňavý domáci chlebík. Ako prvé si hneď ráno zapnem rúru a poriadne vyhrejem. Chlebík máme najradšej s maslom, tak som sa rozhodla, že ho tiež pripravím doma. Použila som na to 2 smotany, ktoré som šľahala, až kým sa hmota neoddelila od tekutiny. Maslo rukou spracujem a v studenej vode ešte očistím. Hotové maslo som zabalila a odložila chladiť. Pripravím si teraz papier na pečenie a vyberiem chlebík z chladničky. Opatrne ho vyklopím na papier, narežem a preložím do rozohriatej misy na pečenie. Pod papier ešte hodím kocku ľadu, rýchlo zakriem a vložím do rúry. Pečiem na 250 stupňov so záparou asi 20 minút. Následne chlebík odokriem a dopekám ďalších 25 minút na 200 stupňov. Upečený chlebík nechám vychladnúť na mriežke. Viem, že krájať by sa mal, až keď je úplne vychladnutý, ale takýto chutný, domáci, čerstvo upečený chlebík s chrumkavou kôrkou si vychutnávame ešte teplý. Vyskúšajte si aj vy upiecť tento voňavý chlebík a kľudne mi o tom dajte vedieť. Podrobný postup nájdete v popise.